Takže problém, nejde otvoriť kapota. Predná lánko na páčke je v pohode. Na hovno je tuto na spolujazcovej strane. Takže klasika, dal som dole nárazník. Normálne zo šrobov, odmontované z podblatníkov. Dole ladvinky, samozrejme. Dole vrtula, klimová. Klimová vrtula tiež dole. Tá držá na 4 šroboch, tu a tu. Dobre. Každopádne, keď toto zatlačíme, tak tuto je zámok, hej. No, keďže lánko nemám tuto niekde odtrhnuté alebo čo, takže skúšal som ho potiahnuť, hej, ostalo mi v ruke, je vyvlečené odtiaľ. Takže, keby sa vám jeblo za lánko na pačke a nutne potrebujete otvoriť tú kapotu, tak dá sa to tuto cez smerovku v podstate. Keď to už nie je nárazník, tak dá sa tam dostať. Proste uvoľníme smerovku. Do spodu je tam vidieť ten háčik, protiháčik, tak normálne šrobovakom. Dobre, postajú. Čo je toto? V podstate ju máme asi uvoľnenú. Tak, smerovka je uvoľnená. Ťahneme von. Tuto hore by ste mali vidieť kábel na lánko, hej. To je toto je to, hej. Sa normálne, klasicky strčíte tam paprču, toto potiahnete a uvoľní sa zámok, hej. Tak mám uvoľnený a keďže tuto nemám to zasraté lánko, nakoniec som došiel na to, že tuto hore v rohu pichnete luxusné prsty a dá sa tam nahmatať ukazovakom taká zadok vlastne toho zámku. Neviem, či to je z tejto strany vidieť, asi nie. No, tu je zámok, hej. A keď tam dám hore prsty, tak som tu zhruba, tu jak hýbem ukazovakom, tak tam je taký pliešok a smerom k ústredu auta ho treba potlačiť, tuším. Momentíček, to vyskúšam ešte raz. Takže prsty tam, mám tam ten zadok. Kurva, že tam niečo zavádza. A, mám to tam. Čiže tam, kde mám teraz momentálne ten prst, tuto, tento, s ktorým hýbem, tam je rošček, potlačí smerom do stredu auta a kapota sa luxusne otvorí. Zámok, kapota otvorená, vysoký luxus. Takže sa to niekomu pomôže. Dobre, čaute.